Medicína nepozná príčinu žiadnej choroby, ktorá má v názve syndróm, a toho je kopa. CFS, chronický únavový syndróm. RLS, syndróm nepokojných nôh. IBS, syndróm draždivého čreva. HIT, syndróm ako histaminovej intolerancie. Aká je príčina každého z tých, lekár vám nevie povedať, medicína to nevie. No a prečo? Pretože tu sú všetko multifaktorové ako syndromy, že tam to môže byť kopa vecí spôsobovať tie problémy. Chronický únavový syndrom môže byť z nedostatku B vitamínov, B12 často napríklad. To je veľký problém. Syndrom nepokojných nôh môže byť opäť z deficitu B vitamínov alebo z nejakej zlej funkcie pečene napríklad. Opäť nervového pôvodu to môže byť, čiže poškodený nervový systém niečím. Syndrom draždivého čreva môže byť spôsobený buď kvasinkami, čo je veľmi častý problém, extrémne častý, tom nejakými inými plesňami napadnutý alebo baktériami, že premnoženými baktériami v tráviacom trakte. Potom histaminová intolerancia, s čím môže byť spôsobená? No samozrejme opäť tu kandidou je často spôsobená premnoženými baktériami v tenkom čreve, poškodeným tenkým črevom, otráveným doslova imunitným a nervovým systémom, pretože ten histamín, ktorý sa tvorí v tele, ktorý tvoria vlastné imunitné bunky v reakcii na nejaký podnet, to je hlavným problémom. Nie ten histamín, čo zjeme v potrave. Hlavný problém je ten, čo tvorí telo samé v sebe. Imunitné bunky, ktoré začnú tvoriť histamín na nejaký podnet. A ten podnet môže byť kľudne studený vietor, teplá voda, hocičo, alebo zjeme, povedzme, vajcia, vypijeme mlieko, hocičo, jednoducho prejde to do krvi, stimuluje tam nejaká molekula, imunitný systém, nervový systém a už máme výsledok histaminovej intolerancie. To je všetko.